Ahoj, zdravím všetkých účastníkov bubenickej súťaže, ktorú organizovalo Drumcentrum v Opave. Priznám sa, že som bol neskutočne nadšený vašou účasťou. Bolo vás dokopy 22 a každé video je veľmi originálne, stojí za to si ho pozrieť od začiatku až do konca a ja by som vám, chalani, chcel touto cestou srdečne poďakovať, že ste sa toho zúčastnili, že ste nahrali každý svojím spôsobom video podľa vašich možností a schopností. Naozaj tá úroveň sa posunula niekde úplne niekde inde, než to bolo pred rokmi. Takmer každý z vás má doma už domáce štúdio, vybavenie, kvalita zvuku je niekde úplne inde, než to bolo za mojich mladších časov. Každopádne vám chcem naozaj srdečne ešte raz poďakovať. No a na margo toho, mimo teda ceny, ktoré ponúka Drum Center v Opave, by som si dovolil vám ešte ako pozornosť pridať každému z vás k tomu moje signované paličky v spolupráci s firmou Balbex, ktoré sa volá Danodrum. No a s chalanmi, s Fredom a so Zdendom sme sa rozhodli, že vám každému teda budeme venovať ešte jedno naše cerečko. Takže ešte raz srdečná vďaka za mňa. Mám pozdraviť aj od Zdendy, aj od Fredy. A ich to veľmi potešilo a budeme sa teda tešiť s Romanom Výchom, s Fredom a so Zdendou. Vybereme najlepších vás a uvidíme, ako to celé dopadne. Tak sa majte všetci krásne a hodne zdaru a sil.